Pěkný večer, milí posluchači Rádia Proglas, se začíná další, jak se vám líbí. Od mikrofonu vás dneska zdraví Janis Moraz a zdravíme i diváky na našem YouTube kanálu a vítám dneska u nás ve studiu, v koncertním studiu, 3 hosty. Jednak Sandru Urbančíkovou, ahoj. Pak je tu s námi Adrián Polovka a Andrej Karlík, ahoj. Ahojte. Tak jinak Eniesa. Ano. To je tvůj umělecký pseudonym, můžeme říct? Ano, můžeme. Dobře, scházíme se dneska jednak proto, že budete hrát živě, ale vlastně příležitostí je nám i to, že jste vydali nové album, které můžeme ukázat, je to tak? Určitě ano. Tak tady se můžou diváci podívat a ti, co ho nevidí, tak si ho mohou koupit. Možná vás poprosím rovnou o první skladbu a potom bychom si povídali dál o tom, co máte za sebou, ale taky o tom, co máte před sebou. Tak bude to skladba práve z albumu, o ktorom sa budeme rozprávať. A volá sa Under the Sea. Under the sea, that's where I wanna go. Under the sea, there I can flow. Under the sea, there I can easily hide. Only the sea and the fish by my side. Flown by the undertow. Now there's just us, and the surface is our dance floor in which we trust, which is the gate between those two worlds. Under the Sea je skladba, která právě rozněla, nachází se na novém albu Eniesy. Album se jmenuje Arias. Ano, je to přesně tak. Under the Sea je Eniesa taky na obalu tohoto alba a jestli jsem dobře hledal a jestli to správně chápu, tak vlastně tenhle moment byl spouštěčem k této skladbě asi. Presne tak. Jo. Je to moment z videoklipu, ktorý vznikol ešte pred touto skladbou. O videoklipech si, myslím, ještě popovídáme, protože těch bylo k tomu minulému albu, které si tady na Proglasu představovala celá řada. Tady k tomuto CDčku, po tom, co se týká videoklipů, se dostaneme. Ale teď k vaší aktuální sestavě, protože já jsem se dověděl vlastně, že Adrián nenahrával toto album, takže možná dám jemu slovo, jak ses vlastně ke svým novým spoluhráčům dostal. No, ako som sa dostal. Tak minulý rok, myslím, že sme v lete
v podstate cez Andreja som sa sem dostal, keďže sme hrávali spolu ešte v iných projektoch. A tak ma zavolal na jeden koncert. Zahrali sme asi 1 alebo 2 koncerty minulý rok. No a už potom nejak, ani neviem, tak asi... Potom sme si ho obľúbili a už je tu s nami. No, asi takto. Možná bychom mohli říct, respektive ty trošku, byla si tu před 2 lety představovat svoje tehdejší album Jablko. A já jsem ten rozhovor poslouchal, ale vlastně jsem se úplně nedověděl, jaká je celá tvoje hudební cesta, co tě dovedlo až sem. Tak jestli bys třeba nějak pár takových milníků vybrala a řekla takový svůj krátký hudební životopis, takovou svou vizitku, dejme tomu. To je dobrá otázka. V skratke to dať je celkom zaujímavé, ale začalo to asi, keď som mala 6 rokov a moja mamka sa ma pýtala, na aké krúžky by som chcela chodiť ako hobby. A ja som chcela chodiť veľmi na husle, ale na tej zuške, ktorá bola najbližšie nášmu domu, husle vtedy ešte nevyučovali, tak som sa prihlásila na gitaru. To mi tak pripomínalo najviac asi tvarom ten nástroj, ktorý som chcela navštevovať. No a dostala som sa ku skvelým muzikantom, ktorí práve na tejto umeleckej škole učili a oni ma dosť dostali k hudbe. Vlastne zavolali ma do mnohých svojich projektov, v ktorých som s nimi spievala aj covery, potom už neskôr aj svoje veci. No a keď som mala asi 18-19 rokov, tuším, tak vyšiel prvý album 333 to Nusain. No a potom postupne tie ďalšie milníkové albumy až tento 5. Tak možná stojí za to připomenout, že předchozí album Jablko produkoval Franta Černý z Čechomoru, to je určitě něco, co do té vizitky patří. Teď tady máme ale jiného producenta vedle tebe, kterým je Andrej Karlík, který produkoval to aktuální album Arias. Tak teď slovo producenta. Jakou třeba máš producentskou historii a co vlastně, jak se spojily tvoje cesty s Eniasou? No, producentskú históriu mám takú, že som proste pred pár rokmi začal s touto prácou. Začal som sa tomu venovať hlbšie, lebo predtým som pôsobil najmä ako gitarista. A vlastne čoraz viac ma začalo baviť akoby sa hrať aj so zvukom a s týmito vecami a teda som si postavil také domáce štúdio malé a tam som si začal robiť nejaké vlastné veci, ktoré sa nejakým ľuďom páčili a potom ku mne začali chodiť nahrávať. No a tak sa ku mne vlastne dostala aj Sandra. No a to bolo pre mňa akože dosť zaujímavé, lebo si pamätám, že keď vlastne prišla, tak už no vlastne akoby moje skúsenosti producentské sú také rôzne s tými ľuďmi, že častokrát tí ľudia majú hlbšiu predstavu o tom, čo chcú robiť, častokrát nemajú žiadnu, hej, niekedy je to niečo medzi tým a tým pádom sa to snažíme potom vždy nejak spolu na mieste vyčarovať z toho niečo. A so Sandrou to bolo tak, že tú predstavu mala dosť jasnú, čiže môžem povedať, že tá spolupráca s ňou na tomto albume ma veľmi bavila, lebo ona prišla s úplne jasnou proste predstavou, presne vedela, čo chce a v zásade aj hneď proste začala nahrávať veci, gitary, spevy, ktoré hneď fungovali, takže ma to veľmi bavilo. Pokiaľ príde niekto takto pripravený do štúdia, tak s ním tá práca je ľahká a zábavná, takže toto bol fakt zážitok a následne sa veľmi teším, že mi dala aj docela voľnú ruku nad tým, že akoby nechala ma kreatívne sa s tým vyhrať a si myslím, že to spravilo svoje, že vlastne, že sa stretli nejaké dva svety, ktoré spolu zafungovali a myslím si, že vznikol nádherný album s krásnym zvukom a fakt sa z toho teším. Mám z toho veľkú radosť, takže... Já vás nechám teďka zahrát další skladbu a poprosím Eniasu opět o uvedení. Tak teraz si zahráme ďalšiu skladbu z albumu Arias. Je to pesnička, ktorá sa volá In My Eyes. Na albume je naspievaná ako duet spolu s Aaronom Brooksom z Ohája, s ktorým ma zoznámil môj manažér Miloš Kebrle a som veľmi rada za túto spoluprácu, pretože sme si naozaj veľmi sadli a je to môj nový muzikantský brat, takže dnes vám ju zaspievam sama, ale verím, že ju budete počuť aj v tejto duetovej verzii jedného dňa. Takže In My Eyes.
I can make you happy forever. It's really not a question of the time. So if you wanna spend lives together, just tell me and always be mine. I don't wanna find you, I just wanna find you in my eyes. I don't wanna change you, I needed to change you, 'cause you're my paradise. You know I really like what you're saying. Your smile to me looks caressing too. And since my first day I was praying to meet someone just like you. I love you too. Oh yes, it's true. In my eyes, me and you, what could we do in our paradise? Dozněla druhá skladba dnešního, jak se vám líbí, dnešního živého koncertu ze studia. Máme tady dnes Sandru Urbančíkovou alias Eniesu, spolu s ní Adrian Polovka a Andrej Karlík. Já jenom doplním, že Eniesa je slovenská zpěvačka, kytaristka a multiinstrumentalistka z Košic. Na pódiu ji většinou uvidíme zpívat s kytarou, což my dneska vidíme a diváci na YouTube taky. Někdy i se santurem nebo jinými nástroji. Tak to by mě zajímalo teda, jestli to je aktuální ještě. Ja verím, že čoskoro to opäť bude aktuálne. Momentálne už spomínaný Miloš Kebrle, ktorý mi manažuje koncerty v Čechách, tak plánuje nové spolupráce aj so zahraničnými umelcami. A myslím si, že to sú projekty, kde sa aj tento nástroj, tento perský cymbal opäť využije. A ja sa na to veľmi teším. Ještě doplním jenom, že kromě vlastních skladeb vytváříš také hudbu pro divadelní, taneční a multižánrová představení a také hudbu do filmů.
To je pravda. Jak velkou část třeba z tvojí tvorby to zabírá? Tady ta mimo, dejme tomu, čistě písničková tvorba. Záleží to od obdobia. Boli časy, kedy toho bolo viac. A samozrejme, keď príde nejaký nový projekt, tak to väčšinou, keď je to napríklad film, tak to trvá dlhšie obdobie a vtedy sa určite venujem tej svojej tvorbe menej. Momentálne nič také nepripravujem, ale prednedávnom akurát v Košiciach bolo predstavenie, ktoré sa volá Košické imaginácie po 6 rokoch a to bolo práve to multižánrové, umelecké predstavenie, kde bolo množstvo akrobatov, tanečníkov a takisto umelcov aj hudobných a ja som bola súčasťou tohto predstavenia, takže takéto niečo, ale aj rôzne iné veci robím. Vzpomínaný Miloš Kebrle sedí tady v režii s naším zvukařem a je to trošku škoda, já jsem mu nabízel, že by si tady mohl sednout s námi a třeba nějakou otázku zodpovědět, ale možná by mohl, tak to nechám teďka na tobě. Ta spolupráce tedy s Aaronem Brooksem, Ano. jak vlastně k tomu došlo třeba, jako co inspirovalo Miloše, teď by samozřejmě nejlíp odpověděl on, ale nechám to na tobě, když nevyužil tu možnost. No, to by určite bola lepšia otázka pre neho. Ale on samozrejme, keď som ho navštívila prvýkrát, tak mi rozprával o všetkých možných spoluprácach, ktorým sa venuje. A Aaron v podstate už od prvého počutia mi bol veľmi blízky. Mne sa jeho tvorba veľmi páči a veľmi ma oslovila. Tak mi jedného nášho krásneho večera Miloš povedal, veď mu napíš, ja ti dám Facebook, napíš mu a možno niečo vymyslíte. Takže vlastne ma nahral u neho v izbe, ako hrám na gitare pieseň, ktorú som mu chcela ponúknuť tomu Aaronovi ako duet. Poslala som mu to a ráno mi prišla odpoveď, že jasné, poďme do toho, takže asi tak nejak to vyzeralo, táto naša spolupráca. A potom o niekoľko mesiacov neskôr Miloš vlastne zohnal štúdio pri Prahe, kde Daniel Vojtišek nahral tento Aaronov spev a my sme to potom dokončovali spolu s Andrejom na východnom Slovensku a takto sme to spoločne pospájali do tejto skladby. My teda, jak jsem říkal, kromě toho, že tedy hrajete živě, dneska představujeme i nové album, 5. řadové album NESy, jmenuje se Arias, produkoval ho tady Andrej a nahrával jsem, předpokládám, i basu. A další nástroje. Kromě toho si vlastně zodpovědný za celý ten zvuk, máš tu na starosti mix, mastering, produkci, aranže a tak dále. No, já myslím, že protože představujeme album a jste tady hlavně od toho, abyste hráli, tak asi možná můžeme jít rovnou na další písničku a já promyslím nějaké další zajímavé otázky potom do dalšího vstupu. Co si teďka poslechneme? Teraz si vypočujeme ďalšiu skladbu ešte z tohto albumu Arias. Je to pesnička Until, ktorá je asi najviac country z tohto albumu a je asi prvou piesňou, ktorá vznikla na toto album pred niekoľkými rokmi. To love you, now it's you and I until we die. Cheat about me just like above you. I'll love you until the end, 'cause you're the same as I am. I know you won't be with me forever, but behind your thoughts I'll always there. Here I am. Na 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 na. Na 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 na. People watch
doorsteps. You know that I'll always hold your hand. If you need me now, I'll throw aside everything just to see you smile. And for me, na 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 na. Na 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 na. I'll love you until the end, 'cause you're the same as I am. I know you won't be with me forever, but behind your thoughts I'll always stand. Here I am. Tak country, je to něco nového pro tebe vlastně na tvé cestě hudební, protože někde jsem se dočetl, že je to taková nová barva, dejme tomu na té paletě, a že se vlastně o to hodně opíráš tady na tom novém albu. Áno, je to určite pre mňa nové. Doteraz som sa venovala skôr také jemnejšej hudbe, by som povedala. Až pri tom albume, pri tom Meet Blue Animal sa to začalo tak nejako rozbiehať, že sú tam aj také reskejšie skladby. Pri tom Jablku už oveľa viac, je tam aj nejaká elektronika a aj čisto rocková skladba by som ju nazvala. No ale teraz už to naozaj išlo do takej pozitívno-tanečnejšej atmosféry, myslím. A vlastne to veľmi ovplyvnil môj objav spevačky Sierry Farrell, ktorá je čisto country spevačka a vlastne ma to tak inšpirovalo a podporilo v tomto, že tento album môže byť country a že je to v poriadku a že môžem sa z toho tešiť a že ľudia sa z toho budú tešiť tiež. Jaké jsou vlastně tvoje odkazy v rámci vlastní tvorby, odkazy na muzikanty třeba, které máš ráda, nebo kteří tě zásadně ovlivnili, na koho odkazuješ? Fúha, tak túto otázku už som třeba, ešte... už si vyvinula natolik svůj vlastní styl, že už se to úplně ztrácí tady. Pre mňa je jedna z najťažších otázok asi dať moju hudbu do nejakého jedného žánru. A tým pádom je to asi podobne aj s muzikantami. Tuto môžem konkrétne povedať, ako som už hovorila o tej Sierre, že to bolo taká pre mňa veľká inšpirácia. Ale pri tých ostatných albumoch, neviem, mám veľmi rada Stinga napríklad. A neviem, kedysi som hovorila, že mojou obľúbenou spevačkou je Imogen Heap, taká experimentátorka s loopermi a podobne. Potom Anna Maria Jopek ma určite ovplyvnila, taká jazzová poľská speváčka a rôzne iné. Asi jsem to nemyslel úplně žánrově a vím, že to je taková problematická kapitola, o které by stálo za to udělat samostatný třeba podcast, jak se kdo dívá na žánry a proč jsou vlastně viděny dost pejorativně. Spíš jsem myslel svůj vlastní styl, tvůj, že už prostě se vlastně ani o nikoho neopíráš, že už prostě bereš ze svého. No, pre mňa od detstva je veľmi dôležité sa odlišovať a byť čo najoriginálnejším človekom. Takže veľakrát je práve to problém. Ale myslím si, že už pri tom 5. CD-čku to môže byť podarené. Dúfam, že už sa mi to podarilo. Otázka na skladbách. Promiň. Že aspoň v niektorých skladbách. A teďka otázka na producenta. Když teda přišla Sandra s jasnou představou, tak to nebylo tak, jak to myslím, často bývá, že ti říkají prostě nějaké právě typy inspirace. Chci, aby to znělo jako tato kapela nebo jako tento zpěvák a ty pak hledáš prostě, jak to udělat. Jak to vypadalo prakticky vlastně? S čím teda konkrétním Sandra přišla, s jakými nároky a jakou představu si měl naplnit? No, ako som už povedal, tým, že u Sandry to bolo takto, že vlastne mala dosť jasnú predstavu. Áno, presne ako si vlastne podotkol, tak toto sa presne neudialo, že by vlastne prišla a že by povedala, že chcem akože, aby to znelo takto alebo takto. To v zásade si myslím, že tie skladby už sami o sebe majú tak silný vlastne nejaký existenčný základ, že už sami o sebe kvázi k niečomu akože človeka smerujú. Stačí, že to človek počuje len na gitare alebo proste na klavíri, že mu to zahrá. Ja si myslím, že to vlastne aj väčšinou je najlepšia hudba, keď sa zahrá proste len
na jednom nástroji a človek len zahrá jednoduchú harmoniu a zaspieva si do toho a už vlastne ten človek tam začína cítiť celú tú farbu a paletu, ktorá by sa tam mohla ozvať v pozadí. Samozrejme, že tých možností a ciest, ktorými sa to môže vydať, je mnoho, ale ja si myslím, že aj tým, že vlastne Sandra samozrejme bola pri nahrávaní všetkých tých nástrojov a všetkého, tak tiež sama to nejak viedla, čiže vlastne aj ja som nebol jediným producentom toho albumu, vlastne ona si ho z veľkej časti produkovala aj sama, takže si myslím, že tá cesta bola úplne jasná a nedalo sa z nej nikam vybočiť. Proste bolo to všetko veľmi priamočiare a to bolo v tomto prípade to dobré, si myslím, že to vlastne malo taký jasný cieľ a verím, že teda sa aj mu podarilo naplniť, si myslím. Určite áno. Z môjho pohľadu áno. A ďakujem. Autorka je spokojená, takže asi si odvedl dobrou práci. No, nechám vás zase zahrát, protože z vás nějak cítím, aniž byste vysílali signály, že chcete hrát. A já jsem za to moc rád, protože samozřejmě jste tady v prvé řadě od toho a já si to rád poslechnu takhle na pár metrů. A co to bude? Zahráme si skladbu z albumu už spomínaného Meet Blue Animal a je to teda taká reskejšia skladba práve z tohto albumu a volá sa To See. Feels like it never was the thing, one that I've been waiting for so long. Under the clouds, under my rings, still those fears that I'll be wrong. Touching rivers, flood in my home. Close my window, summer's gone. Waiting for season's new one, the one with fallen stars, the one falling sun. The star just brings my mind to Mars. Those planets never show the truth. Maybe that's just my failures eye. Star signs show me what to do to bring my mind back from those lies. Just mirroring of my own moods. That's the way I dance tonight with wolves. The hand just standing face to my face. No more pretending I'm not from a human race.
Stále posloucháte živý koncert ze studia Rádia Proglas. Tak mluvili jsme tu o těch videoklipech k tomu předchozímu albu Jablko. Vlastně byl videoklip ke každé skladbě. Áno. Ku každej pesničkovej skladbe by som povedala. Pretože na tomto albume sa nachádza aj outro, tak to je zatiaľ plánované ako titulková skladba alebo skladba k titulkom ku filmu, ktorý chceme spraviť práve z týchto videoklipov. A potom je tam ešte bonus z Frantovho albumu Dvě žáby na prameni. Ale ku tým ostatným áno, ku každej je videoklip. Tak jak to plánujete tady k tomu aktuálnímu? Už jsme tu zmiňovali, že vlastně Under the Sea, ta skladba jako taková byla inspirovaná záběry z podmořské hladiny na dovolené v Chorvatsku a vlastně fotografie z těchto záběrů je i obalem k tomu albu Arias. Tak přibude k tomu ještě nějaký vizuální materiál? No, keďže je to country album a ja milujem kone, tak dúfam, že áno. Pred pár dňami sme natáčali aj zábery u nášho kamaráta, ktorý chová veľmi pekné španielské koníky a má momentálne týždňové žriebetko, takže to bola ideálna príležitosť na natáčanie klipu ku pesničke Until, takže to bude asi nasledujúca pieseň, ktorá bude mať videoklip. No a potom plánujeme ešte jeden tiež s koníkmi a asi to bude ku piesni, ktorá sa volá Take Me Back Home práve z tohto albumu. Zajímavé je, že toto album vlastně, říkal jsem, 5. tvoje solové řadové, je první plně anglické, Áno. můžeme říci, co se týká textů. Tak jaká k tomu vedla cesta a proč tě to tam táhlo? Ja som celkom taký organizačný typ, že mám rada tak upratané tie pesničky, ale aj iné veci. Takže čo sa týka napríklad Meet Blue Animal, na ktorom sú aj slovenské, aj anglické skladby, je to taký mix piesní z obdobia, kedy som tu nahrávala, tak vždy som chcela to mať viac zorganizované, ako je to práve na tomto rôznožánrovom albume. No a v podstate počas tých ostatných projektov, ktoré som robila a albumov a CD-čiek a všetko možno, tak vznikali tieto piesne. Oni niektoré majú aj niekoľko rokov. No a postupne sa zozbierali do takej kôpky, ktorá dávala nejaký spoločný zmysel, nejaký príbeh, čo je, myslím si, že momentálne v dobe singlov pre album veľmi dôležité, aby to dokopy dávalo nejaký zmysel. No a keď sa ich nazbieralo dosť na album, tak som sa rozhodla, že idem za Andrejom do štúdia a teraz je ten správny čas to nejako dať dokopy, dať tomu jednotnú farbu, jednotný nádych a takže takto to nejako vznikalo. Teď otázka, která je tak půl na tebe a půl zase na Miloše asi. Jestli třeba ta angličtina si myslíš a jestli to třeba plánujete, že by se tím mohla otevřít cesta na mezinárodní scénu, po případě na mezinárodní trh? Pre mňa angličtina je jazyk, v ktorom určite môžem úprimnejšie vyjadriť, čo cítim. Tam sa to, mám taký pocit, môže. V slovenčine je to pre mňa náročnejšie, tak otvoriť srdce úplne polopatisticky. A aj to country je taký žáner, ktorý otvára tú cestu jednoduchšiemu slovu, si myslím. No a čo sa týka týchto možností v zahraničí, tak myslím si, že možno to nie je ani tou angličtinou, ako skôr tými spoluprácami, ktoré aj sú na tom albume a ktoré spoločne chystáme. Takže myslím si, že to je dôležitejšie a v akom jazyku už s týmito ľuďmi budem spievať, myslím si, že nehrá rolu v tomto. Skôr je to o tom, že si takto vzájomne možno pomôžeme, že keď títo ľudia prídu na Slovensko, tak im môžem pomôcť koncertami a zasa oni ma možno zavolajú do svojich úžasných krajín si zahrať s nimi. Spolupráce s těmi hosty, kterých nebylo málo na tomto albu, zahraničními. Dovedla bys říct, že ti to přineslo něco konkrétního? Jednu věc, která třeba jednu nebo dvě, to je jedno. Viděla jsi na nich prostě nějaký přístup třeba, který ti nebyl vlastní do té doby a obohatilo tě to v tomto smyslu? No, určite mi to prinieslo veľa. Ja si to veľmi vážim, pretože pre mňa sú to naozaj veľké hviezdy, títo ľudia. Veľmi sa mi páči ich tvorba. Takže som veľmi rada, že prijali pozvanie na tento album. Prinieslo mi to takú možno väčšiu dôveru v moju hudbu. V tej chvíli, keď teda mi odpísali, že sú ochotní, idú do toho mnohokrát za malé peniaze alebo žiadne peniaze, len preto, lebo chcú podporiť tento projekt, tak to mi dalo takú informáciu, že asi sa im tá hudba naozaj páči. No a
Asi konkrétne, čo som už spomínala, tak s tým Aaronom to bolo také, pretože s ním sme sa aj osobne stretli a vlastne strávili sme spolu 2 dní, tuším, a tie boli naozaj fajn, že sme sa skamarátili, našli sme mnoho podobností v našich životoch, v našich muzikantských cestách, v našom písme a podobne, takže to bolo také veľmi príjemné a teším sa, že keď sme si volali pred pár dňami, tak spomínal nejaké turné na jar vo východnej Európe, kam sa možno spoločne vyberieme, takže budem rada, keď to bude platiť. A tam dúfam, že budeme počuť aj túto skladbu ako duet, ktorú som už spomínala tu In My Eyes. Pojďte zahrát ještě další skladbu, která to bude teď. Tak, tentokrát si dáme skladbu z albumu Jablko. Je to taká pieseň, ktorá je asi vlajkovou loďou tohto albumu. Je to škótska ľudová pieseň s českým textom a volá sa Mládenec. Já mládence měla, teď vím, co byl zač. Já mládence měla, teď vím, co byl zač. Jen jedno mi nechal, když ode mě spěchal. Jen jedno mi nechal, jen bolest a pláč. Ke studánce ráno já šla sem vodu brát. Ke studánce ráno já šla sem vodu brát. A místo své tváře vidím tvář toho lháře. Vidím tvář štuláře se vedele mě smát. Za přeludem krásným snad prošla bych svět. Za přeludem krásným snad prošla bych svět. Jít tisíce krajin, svou lásku zase najít. Svou lásku najít a přivést ji zpět. Já mládence měla, teď vím, co byl zač. Já mládence měla, teď vím, co byl zač. Jen jedno mi nechal, když ode mě spěchal. Jen jedno mi nechal, jen bolest a pláč. Jsme v závěru dnešního živého koncertu ze studia Proglasu, tak než se ještě úplně rozloučíme, tak já jenom podotknu, že veškeré informace o Sandře Urbančíkové najdete na eniesa.net, psáno s měkkým i pon. Pro přesnost tam najdete informace nejen o její životní a hudební cestě a její diskografii, ale především teď v tuto chvíli o akcích, které trio čeká. Nebo čekají, protože právě teď představujete nové album naživo, jezdíte i po Česku, jak jsem se díval, takže
asi odkážu posluchače a diváky tam, ať si každý najde, co chce a prostě kde bydlí a tam podle toho potom přijde, když tam budete hrát. Já vám přeju, aby se albu dařilo, aby se dařily i živé akce. No a třeba se zase někdy potkáme u nějaké takové příležitosti. Každopádně moc díky, že jste přijeli. Ďakujeme, tešíme sa. Na shledání. Dnešními hosty byli Sandra Urbančíková alias Eniesa, Adrian Polouka, který hrál dnes na bicí, díky moc, a Andrej Karlík, producent alba a baskytarista. Za zvuk a také video děkujeme Jardovi Topinkovi. Loučí se i Janis Moraz a ještě vás poprosím o závěrečnou skladbu, která uzavře náš dnešní pořad. Táto skladba bude v slovenčine. Je to pieseň, ktorá ešte nie je na žiadnom albume a na svoje vydanie ešte čaká a volá sa Slová. Sa do mojich očí, vidieť tam, jak svet sa točí pod našimi slovami. Kým sa točí, kráčam ďalej, a keď ma neslúži, mám nádej, že počuješ moje sny. Každá chvíľa, každý dotyk, každý príbeh niečo tvorí. Všetky slová, každá veta ma viac od seba ponorí. Hej, ty, čo sa dívaš zhora, vraj si stvoril tohto tvora, čo zvádzam na slovami. Zavri dvere mojich očí, kým sa zem raz neotočí pod našimi vlnami. Kým sa točí, kráčam ďalej, kráčam dňom aj v noci tmavej. Svet stráca sa za nami. Pozri sa do mojich očí, kým sa zem raz neotočí pod našimi telami. Každá chvíľa, každý dotyk, každý príbeh niečo tvorí. Všetky slová, každá veta ma viac do seba ponorí. Každá láska, každá chvíľa s ňou, každý sen to nové otvorí. Všetky slová, každá veta ma viac do seba ponorí. Všetky slova, každá veta ma viac od seba ponorí. Každá